Ahojte, vítam vás opäť v škole háčkovania Le Crochet Monique. V dnešnom videu sa spoločne naučíme, ako uháčkovať dlhý stĺpik na začiatku riadku. Vo väčšine návodov, ale samozrejme aj v mojich návodoch, keď háčkujeme dlhé stĺpiky, začíname riadok s 3 reťazkovými očkami, ktoré nám nahrádzajú prvý dlhý stĺpik. Riadok končíme dlhým stĺpikom do 3. reťazkového očka. Potom nám to vyzerá takto. Na začiatku riadku sa nám tvoria oblúčiky a dosť veľké medzere. Dnes sa naučíme, ako tomu predísť. Čiže, aby nám to vyzeralo takto. V mojich videonávodoch sa stretnete s obidvoma spôsobmi. Takže poďme na to. Aby som mohla začať, zoberiem si priadzu a háčik. Ja tu mám takúto priadzu, je to 100% akryl a k tomu zodpovedajúci háčik 4 mm. Urobíme si základné očko. A 12 reťazkových očiek. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. To znamená, že budeme robiť v každom riadku 12 dlhých stĺpikov. Ideme na prvý riadok. Urobíme si ešte 2 reťazkové očká, ktoré mi budú nahrádzať prvý dlhý stĺpik. Áno, viem, vravela som začínať bez reťazkových očiek, ale naozaj sľubujem, toto je jediný dlhý stĺpik z reťazkových očiek. Teraz urobíme dlhý stĺpik do 4. očka od háčika. 1, 2, 3, 4, čiže do 4. očka od háčika. A taktiež dlhý stĺpik do ďalšieho očka. A urobíme si dlhé stĺpiky až do konca riadka. A ešte do posledného. Teraz, keď ich spočítam, musím ich mať 12 aj s týmto prvým. Čiže 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Otočíme a ideme na druhý riadok. A tu už budeme začínať s dlhým stĺpikom. Potiahneme toto očko na výšku dlhého stĺpika. Pevne uchytíme slučku. Čiže vlastne toto očko pevne takto pridržíme a takto otočíme háčikom okolo. Teraz nám to vyzerá, že máme na háčiku 2 očka. Čiže takto keby som to pustila, mi ujde, áno? Takže držím pevne a takto otočím. Čiže mám 2 očka na háčiku. Vložím háčik hneď do tohto prvého očka, zoberiem priadzu, prevlečiem, na háčiku mám 3 očka. Zoberiem priadzu, prevlečiem cez prvé 2 očká, na háčiku mám 2 očká, zoberiem priadzu, prevlečiem cez zostávajúce 2 očká a vlastne urobila som dlhý stĺpik. Idem ďalej, do ďalšieho očka urobím dlhý stĺpik a takisto do každého ďalšieho očka až do konca riadka. Nezabudneme v tomto druhom riadku urobiť aj dlhý stĺpik do tohto vrchu tej reťazky. Takže máme aj druhý riadok hotový. Otočím, ideme na tretí riadok. Znovu začneme s dlhým stĺpikom, čiže potiahnem očko na výšku dlhého stĺpika, chytím pevne, otočím,
Na háčiku mám teraz 2 očka. Vložím hneď do prvého očka, zoberiem priadzu, prevlečiem. Na háčiku mám 3 očka. Zoberiem priadzu, prevlečiem cez prvé 2 očka. Na háčiku mám 2 očka. Zoberiem priadzu, prevlečiem cez zvyšné 2 očka. Čiže urobili sme znovu dlhý stĺpik. Do ďalšieho očka idem normálne, idem ďalej po jednom dlhom stĺpiku až do konca riadka. No a prišli sme na koniec a tu máme ten dlhý stĺpik, čiže urobím dlhý stĺpik do vrchu, čiže mám tu takto tieto 2 očka, čiže do vrchu. Čiže prevlečiem cez obidve očka a urobím dlhý stĺpik. No si môžeme aj označiť značkovačom, aby sa nám to lepšie robilo. Čiže do toho posledného urobím, takto si prevlečím značkovač a urobím vlastne dlhý stĺpik. Čiže máme ďalší riadok hotový. Tu sme začínali s dlhým stĺpikom, aj tu sme začínali s dlhým stĺpikom. Otočím. Ideme na 4. riadok. Znovu začneme s dlhým stĺpikom. Potiahnem si toto prvé očko na výšku dlhého stĺpika, pevne uchytíme a obtočíme okolo háčika. Znovu vyzerá, že máme 2 očka na háčiku. Vložím do prvého očka, zoberiem priadzu, prevlečiem a urobím klasický dlhý stĺpik. Čiže keď si to chcem uľahčiť, aby som potom vedela naspäť, môžem si vložiť značkovač sem, aby sme vedeli, kde máme vlastne vrch toho dlhého stĺpika. No a hotovo a pokračujeme ďalej. Až prídeme vlastne na koniec a znovu vkladáme sem do vrchu. Cez obidve očka, aby sa nám to nenaťahovalo. No a pokračujeme stále rovnako ďalej so začínajúcim dlhým stĺpikom. A trénujeme, pretože to trvá nejakú prax, pokiaľ očko natiahneme na správnu výšku. Takisto trvá nejakú prax, pokiaľ udržíme to očko na tom háčiku. Ono to môže na prvý pohľad vyzerať trošku vtipne, ale určite to vyzerá lepšie ako tie 3 reťazkové očka. Ak budete cvičiť, určite to zvládnete. Verím vám. Ak sa vám video páčilo, nezabudnite na páčik, pretože ten vždy poteší. Taktiež sa nezabudnite prihlásiť na odber, aby vám nič z mojej tvorivej dielne Le Crochet Monique neušlo. Nezabudnúť kliknúť na zvonček, aby ste dostali vždy notifikáciu, ak zverejním nové video. Moju prácu nájdete na Facebooku a aj na Instagrame. Majte sa pekne a trénujte. Vidíme sa v ďalšom videu.